Som rád, že ste s nami, som rád, že sledujete a počúvate špeciálny silvestrovský podcast OK Podcast. No a dnešným mojim hosťom je človek, ktorý sa jednoducho do silvestrovského formátu neveriteľne hodí. Je to herec, moderátor, humorista, imitátor a neviem čo všetko, ale každopádne veľmi známy človek, doslova ikona slovenského humoru, Rasťo Piško. Rasťo, vítam ťa srdečne v týchto priestoroch mojej pomyselnej obývačky a veľmi sa teším, že si prijal moje pozvanie a verím tomu, že sa tešia aj diváci a poslucháči OK Podcastu. Ďakujem za pozvanie a ak toto je, má byť silvestrovský podcast, tak potom veselého silvestra, šťastlivý nový rok želám našim divákom. To ešte budeme mať čas niekoľkokrát zopakovať túto vetu, ktorá samozrejme zaznie. Ale ja s nimi už asi nebudem do konca roka, takže dopredu. Rasťo, čím sa cítiš byť ty z tých všetkých funkcií, ktoré som vymenoval, respektíve tvojich životných poloh? No teraz momentálne človek má, keďže ja už som z toho preskákal dosť, človek má nejaké etapy za sebou a teraz som viac autorom, viac asi hercom a ešte možno spisovateľom. Už menej moderátorom a menej imitátorom. Hmm. A teraz tých funkcií, čo si spomínal. Ja som ťa zažil u nás v našej show Všetko, čo mám rád, so Števom Skrúcaným a Števo mi vravel, že ste teda toho preskákali v živote veľa. Ktoré sú tvoje také životné najsilnejšie míľniky v spolupráci so Števom Skrúcaným a s celou tou gardou od Stana Radiča a ďalších a ďalších? Tak asi tie začiatky, vlastne začiatkom 90. rokov, kedy ja som vstúpil do tej partie, apropo, rok predtým Jaro Filip, ale Noga Skrúcaný a Radič boli hlavní tvorcovia tej relácie a postupne sa ten kolektív rozrastal a ja som prišiel až po roku 90., v nejakom 93. Predtým som ja písal príspevky, posielal som nejaké scénky, nejaké dialógy. No a potom, keď sme sa stretli so Stanom Radičom na vtedy bývali ešte prehliadky rozhlasového humoru v Bardejove, myslím, že posledná bola v nejakom 92. alebo 3., tak ten Stano zistil, že ja vlastne aj som istým spôsobom herec a že parodujem, keďže vtedy bola burlivá politická atmosféra, ešte bolo Československo, no tak ma prizval k spolupráci. Zhodou okolností práve v okamihu, kedy ja ako takmer neznámy človek na Slovensku som vstúpil do troch relácií, ktoré sa vysielali, v tom čase nebola žiadna komerčná televízia, ktoré sa vysielali, to bolo Apropo TV, na prvom programe, raz do mesiaca, STV, a potom Do halušiek, to bola Bábková show, dvojtýždenník to bol, a plus do toho ešte do zábavníka rozhlasového Apropo, ktorý sa vyslal v Slovenskom rozhlase. Takže za ten rok v podstate ja som prešiel to, čo sa niektorým hercom alebo komikom, čo im trvá 5-10 rokov. V podstate už o rok neskôr ma ľudia poznali z tej televíznej obrazovky, pretože konkurencia nebola taká silná. A ja som naozaj mal tých programov veľmi veľa. To bolo vďaka práve Števovi, Mirovi, Jarovi a Stanovi Radičovi. Takže to bolo také najkrajšie obdobie, ktoré trvalo zhruba až do nejakého roku 2000-2004. Tie okolnosti sú známe, že začali nám kolegovia odchádzať, ale teda definitívne, ako sa hovorí, najprv Jaro, potom Stano. No a potom, to už ako, čo sa týka Beatlesu, to už potom bez toho Lennona, bez toho Georgea Harrisona, to už nikdy nebude ten Beatles. No, hlavne diváci a poslucháči majú potom tendenciu to porovnávať. A aj keď je to častokrát lepšie, ako to bolo, tak povedia, už to nie je ono, lebo tam nie je ten a ten. Je to asi prirodzený vývoj a vývin. Čo mňa zaujalo teda ako celkom také signifikantné pre teba, ty si rodákom zo stredného Slovenska a pre mňa seriál Stredoslováci, to bola vyslovene, že kultovka. My sme si to nahrávali na magnetofónové kazety, celá partia naša, mojich konškolákov. Dali takže sa kúpiť aj CDčka, tak ty si nahrával. Ja som si nahrával na kazety, ja som chlapec z dediny, takže to u nás sme tak málo zarábali. U nás sa nahrávali kazety. Ako vznikol tento počin? Lebo podľa mňa to bola trefa do čierneho. To bol nápad Janka Snopka, ďalší môj kolega a spolupracovník dlhoročný, najprv ako scenarista a teda autor, ktorý s nami veľmi úzko spolupracoval a dnes samozrejme už aj zabávač. Doteraz spolu v podstate ako dvaja starí Mohikáni ešte autorsky, scenaristicky pripravujeme reláciu Pichli vidli v Slovenskom rozhlase. Takže Janka pozdravujem a on prišiel s tým nápadom urobiť túto scénku, samozrejme
počítal s tým, že by z toho mohol byť seriál, ale že to bude mať taký úspech, s tým sme nepočítali, ale myslím si, že je to predovšetkým vďaka nemu, pretože tie scénky boli veľmi brilantné a ľahko sa nám hrali. No a ja som tam stvárňoval toho lačkujúceho predsedu Kua, ktorý tam nadával. No a v podstate ten seriál s istými obmenami funguje doteraz. Ešte ho používame, ten model, aj v Pichli vidli. Akurát z toho pôvodného obsadenia som mu zostal iba ja. Tie listy premiérovi, ešte pokračujú. Neuveriteľný počin. Podľa mňa, neviem, či teda hovorím správne, ale úspech tejto show spočíval aj v tom, že ja to niekedy odľahčene hovorím, čo majú východniari a západniari spoločné, no predsa stredoslovákov. Čiže so stredoslovákmi sa vedel stotožniť aj západniar, ale aj východniar, čiže bola to taká všeho chuť. Múdro hovoríš, ja hovorím, nebyť stredoslovákov neexistuje Slovensko. No tak Martin, sa rozpadlo, Turiec. Slovensko by bolo stredné Slovensko, ale východ by sa odčlenil a západ takisto, pravdepodobne, predpokladám. Zmenil sa nejak vkus poslucháča a diváka, keď to ty teda porovnávaš s 90. rokami, v rámci vtipu, humoru, zábavy na Slovensku? A myslím, že áno. To sa vždycky mení. Jednoducho nám dorastá nová generácia, ktorá už si vyžaduje trošku iný humor, možno taký trošku viac na telo, možno trošku viac vulgárnejší. Viac sa hovorí, viac sa žartuje na tému sex, ako kedysi určite aj na všelijaké iné modné výstrelky a podobne. Ten ľudový humor ide trošku do pozadia, ale to je v poriadku, pretože každá generácia si prináša nejakých svojich humoristov, svojich zabávačov. No a potom zostávajú tí starší, to sú tí naši diváci, naši poslucháči, ktorí nás ešte počúvajú a takisto spomínajú na tie scénky a na tie relácie, ktoré sme robili. Ale v každom prípade jedno sa nemení a to je, že humor by mal mať aj nejakú pointu a tu treba vždycky na záver povedať. A to platí aj dnes, to platilo aj v našich časoch mladých, aj predtým. Ja teraz robím jednu archívnu reláciu v Slovenskom rozhlase a počúvam naozaj staré scénky Silvestre, zábavníky od 50. rokov a tie sú všelijaké, samozrejme také komunistické, ale vždycky tá pointa tam musela byť jednoducho. A to platí aj dnes. No a ja by som teraz chcel vedieť, aká je pointa v tom, že vlastne ty si vlastne vyučený inštalatér. Vo svojom živote si dokonca pracoval ako kúrenár, to som si našiel. Ja som vyučený kúrenár. Pozor, inštalatérov je veľa. Elektroinštalatér, vodoinštalatér, inštalatér, kúrenár. Ja som kúrenár. A možno tá pointa znie v tom, že aj vďaka tomu sa vieš vcítiť do duše, povedzme, aj bežného poslucháča a ten prvok ľudovosti mi tam veľmi imponuje. V všetkých tvojich vlastne scénkach, písaných veciach. Trafil som alebo nie? Trafil, lebo ja neviem, že som sa vyučil, ale 15 rokov som sa živil v podstate do roku 90 ako inštalatér, kúrenár. Áno, to bolo moje hlavné povolanie. A to znamená, že som sa stretával, pretože on je najhoršie, to, čo je veľmi dôležité, je teplo. Kúrenár, ja som s tým zažil veľa skúseností, že vtedy ťa obchádzajú profesori, lekári, inžinieri, akademici, pán majster, toto, nejde nám to. A ja som končil svoju kariéru kurenára vo vtedajšom okresnom ústave národného zdravia. Hej, dnes by sme mohli pať polikliniky a tak ďalej. Mal som na starosti všetky detské ambulancie, jednoducho protetické dielne a tak ďalej. A teraz si predstav, že keď robíš protézu z tej sadry a zamrzajú ti prsty, tuhnú ti s tou sadrou, takže ja som, mne nosili lekári úplatky. Nie ja lekárom, podobne, aby som im to opravil, niečo tam nešlo, vykompenzoval. Z detského mi volali, pán Piško, máme tu, prebalujú sa tu malé detičky. Vtedy bolo, to bolo zaujímavé, že norma, kedy sa kojenci na detskom prezliekali a teda prebalovali a vyšetrenia bolo 21 stupňov. Dnes by v kancelárii naobliekaní ľudia kričali, že je tu zima. Takže tam som sa stretal s rozličnými typmi ľudí a samozrejme mal som aj kolegov, robotníkov, tam bol elektrikári, zámočníci a podobne. Takže naozaj veľmi široké spektrum ľudí, od ktorých som čerpal námety, nápady a podobne. Sanitkári tam boli, sestričky, lekári, všetko možné. Keď si chcel teda niekomu niečo vybaviť, tak nemal si s tým problém. A vďaka týmto tvojim atribútom. Tak, vybavil som všetko, lebo si ma predchádzali. Precestoval si celé Slovensko s celou tou spomenutou partiou.
Boli to veľmi inšpiratívne cesty? Narážeš na to, čo sa stále o nás hovorí umelcov, že keď nehráme, takže pijeme a tak ďalej. No tak my sme mávali aj troj, maximálne štvordňové zájazdy, ale ja som už proti tomu protestoval. A hrávali sme dvojáky, niekedy aj tri predstavenia denne. No a kam človek pôjde po tom predstavení? Boli sme v nejakom hoteli, tak dnes sme išli do baru. Jaro Filip to nazval, že stretieme sa v kuchyni, lebo na dedine sa ľudia vždy stretávali v kuchyni. No a tam sme sedeli, no popíjali sme, debatovali sme, rozoberali sme. Ale čo sa týka mimo zájazdov, ani veľmi nie, pretože keď sme mali nahrávku v Bratislave, odohralo sa to predstavenie a všetci išli domov, ponáhľali sme sa, bolo toho naozaj dosť. No ale na tom zájazde sa nedalo kam ujsť. Takže tam sme si posedeli a pochopiteľne domorodci za nami prichádzali s tým, chlapi, čo pijete a tak ďalej. A niekedy ani sme sa nemuseli, už sme mali na stole a tak ďalej toho hojne. A keď teda typový to by som nejak trošku zašiel do tých regiónov. V čom sú tie naše slovenské regióny špecifické? Keď to teda spravíme tak priečne od východu na západ. Od východňarov až po Záhoráku. Je to veľmi rozdielne, pretože my sme zažili napríklad aj také štácie na Záhori, kde nás upozorňovali, že tam bude veľmi málo divákov. Neviem, či to nebolo v nejakom Holíči alebo niekde tam. Málo, však my vypredávame 2-3 predstavenia, keď sme boli na strednom Slovensku alebo na východe. Hovorí, no tak víte, ako my tu už pozeráme Čechu. Ako už mali na Moravu. Naozaj tam prišlo 40-50 ľudí, sa nám ospravedlňovali, hovorím, prečo ste nás pozvali. A potom vrchol všetkého jedna pani hovorí, víte, ale ani pán, tu bol aj pán Kazík, to tu nevypredal. Robo Kazík, a to bolo repete, takže ani to sa tam veľmi nepočúvalo. Oni naozaj boli už za tými Karpatami trošku odstrihnutí a nasmerovaní na Moravu. No ale čím viac sme prichádzali na východ, tak tým to bolo oveľa zaujímavejšie, srdečnejšie a milšie. Hovorím od tej Trnavy už potom na východ, tak na východe nám dokonca povedali, že vy ani nemusíte hráť, vy len tu sedce a pizze. A my sme naozaj, pretože začali nás vodiť po všelijakých reštauráciách a podnikoch, všade nám nalievali, my nemôžeme piť, my musíme večer hrať. A oni povedali, nemusíte hrať, vy len pizze a my sa budeme dívať. Tak sme to zobrali doslova, naozaj sme to odohrali veľmi vágne. Oni sa tešili, že sme tam prišli a že nás videli. Dnes sa tomu hovorí, že ste boli autentickí. Autentickí sme boli, naozaj. Južné Slovensko bolo aké? A Južné Slovensko bolo veľmi zaujímavé. Chodili sme napríklad často do Komárna, chodili na nás aj občania, naši maďarskí spoluobčania, samozrejme viac Slováci, ale tešili sa, pretože mali sme v repertoári aj scénky o Maďaroch, ja som imitoval Bélu Bugára a to sa vždy veľmi dobre zabávali. Takže Južné Slovensko bolo tiež veľmi pohostinné a chodili sme často do Šafárikova, do Komárna, do Nových Zámkov. Čo si pamätám, nikdy sme napríklad nehrali v Šahách. To je zaujímavé. Čo je celkom veľké mestečko, keď by sme ho porovnali s Novou Baňou, kde sme hrali trikrát, tri predstavenia za sebou a tak ďalej. To je zaujímavé, že niektoré lokality sa nám vyhli, zrejme tam nebol nejaký kultúrny dom alebo teda človek, ktorý by mal o to záujem. Alebo možno to bolo aj tým, a ja si to všímam na koncertoch, že pokiaľ neuvidím, neuverím. To znamená, ak si raz zažil to predstavenie v nejakom meste a si obyvateľom toho mesta, tak tam pôjdeš aj na budúce, lebo si spomenieš, taká nostalgia tam funguje, že jak bolo super a viem, čo ma čaká. Možno, že to bolo tým, stačilo nejak. Hovorím, že tam napríklad jedno promo vystúpenie v Šahách. A už by sa to opakovalo. Však som v živote nevystupoval iba zo dva razy z autobusa, keď ma prezerali za soc, keď som išiel do Maďarska. Tak ja rád hovorím, že rastu, kde vystupujú všetci umelci z východu, to si počul? No predsa v Kisaku. Idú do Prešova. Sme teda na prahu nového roku. Silvester je vždy synonymom zábavy, bujarosti. Zažil si ty nejaký taký, že pamätný Silvester, ktorý jednoducho navždy zostane v tvojej pamäti? No naozaj, zažil som, a to bol ten zlomový Silvester, myslím 92, keď už od prvého sme boli Slovenská republika a ja som uvádzal jeden program, Silvestra som uvádzal v Spiskej Novej Vsi v Redute. S tým, že ja som sa nejak na tú Slovenskú republiku príliš netešil, lebo človek nevedel, čo to bude a mali sme vládu, akú sme mali. S tým, že som sa dohodol, odmoderujem o pol jednej, akú tombolu vyhlásim, potom je voľná zabava, ja idem domov. Ešte som vtedy býval vo Vrútkach, utekal som na vlak. No, tak
Viem, že tam hral Hex, ešte kapela Hex, a vtedy v móde bol striptease, jednoducho všade musel byť striptease. Takže aj tam prišla stripterka, ktorá mala asi 3 kšefty, ešte išla do zoologickej záhrady a išla ešte niekde do Popradu odtiaľ, takže sa veľmi ponáhľal. A bol tam aj kúzelník. No tak ja som ukončil, zažil som všetkým šťastlivý nový rok a stretneme sa v Slovenskej republike. A čo sa tam strhlo v tej Spiskej Novej Vsi, to bol druhý ukrajinský front. Všetci vyšli von, výbuchy, delobuchy, rakety a ja som medzi tými raketami utekal na stanicu, na vlak. A čo bolo najhoršie, stalo sa asi to, čo presne nemám rád Silvester kvôli tým delobuchom. Otrhol sa pes vlčiak niekde z nejakého domu, z dvora. Vybehol von úplne pološialený a ten vlčiak, keď ma zbadal, tak sme ostali stáť proti sebe. On úplne pološialený. Ja som zostal tiež, ako bývalý psovod, som ostal nehybný. A teraz som skončil. Ten pes skočí po mne. Chytí ma buď za ruku, alebo mi skočí po krku a to bude ostuda, že ma dohryzol na nový rok v Spiskej Novej Vsi pes. Medzi tým letela ďalšia petarda, ktorá dopadla medzi mňa a medzi psa. Tak chudák pes utekal na opačnú stranu. A ja som sa dostal na ten vlak. No, šťastne som sa dostal domov do Vrútok, to už bolo možno pol tretej alebo 3 hodiny ráno, kde som tiež našiel doma taký poloobohorený dom. A aj nejakú krv som našiel na schodoch a podobne. No, bol to taký, tak som hovoril, konečne je už nový rok a nech už je tá Slovenská republika, tak som... To je asi taký najsmutný, taký tragikomický Silvester to bol, že ani veselý, ani smutný, čudný, nevedeli sme, ako taký to... Zmiešaný pocit, taký prosto, zmiešaný pocit to bol. Ja keď človeku zomrie svokra, hej, že teraz nevieš, či sa máš tešiť alebo radovať. Áno, lebo však ona niekedy aj uvarila, aj poupratovala, ale inak bola veľmi nepríjemná. Hej. Takže to je taký Silvester, na ktorý si spomínam. No. Máš ty rád vyslovene nejakú takú, že svoju obľúbenú tému, ktorú vyhľadávaš v tých svojich glosách a respektíve, keď píšeš nejaké predstavenie rozhlasové, že tak na to sa teším, ja neviem, oblasť politiky, alebo oblasť pianov, oblasť manželská. Máš to tak zadelené? Tak ja teraz, pokiaľ sa dostajem raz mesačne k tomu nášmu zábavníku, tak vždycky premýšľam, že asi o čom, ale stále je to v podstate asi o tom, čo sa za ten mesiac udialo v politike, nie len našej, ale aj v českej, ale aj svetovej a tak ďalej. Ono je to ťažké teraz žartovať na nové témy. Vieme, že máme tu asi 2 ozbrojené vojnové konflikty na Blízkom východe, na Ukrajine už druhý rok. No ale ešte nejakým spôsobom sa to dá aj s tými migrantami, aj s ostatnými vecami. Máme tu, nedávno sme reagovali na národný pokrm, ktorý pán Danko navrhol a podobne. Takže ešte stále je z čoho si vyberať. No a keď už nie, tak sa vrátime aj k tomu nášmu obľúbenému požívaniu alkoholu. To má vlastne každý národ, to nielen Slováci a tak ďalej, ale každý si myslí, že najviac pijú Poliaci, najviac pijú Rusi, najviac by Slováci, Moraváci, Záhoráci a tak ďalej. Takže to je taká osvedčená téma. A potom samozrejme aj ženy, ako vzťahy medzi mužmi a ženami. To sú odveké témy humoristov a budú tu ešte aj po nás. A samozrejme korupcia, kradnutie a podobne. Tak to je asi súčasť života. Každopádne, ako trávi Silvester Rasťo Piško? To sa pýtajú mnohí diváci a poslucháči, verím tomu v tejto chvíli. V tejto dobe, áno. V tejto dobe veľmi pokojne. Hovorím, pokiaľ nepracujem, tak som doma. Do beda ešte navštívim nejakých kamarátov. My sa aj tak stretneme okolo 4. 5. po obede na Bielom kríži, teda som zase pozvaný, pri bufete, kde si dáme varené víno a potom ideme domov o tej 6. No a to ja už potom ani veľmi nevyliezam, pretože spomínam, že to, čo sa stalo v tom 92. na Silvestra Spiskej Novej Vsi, ešte stále trvá, hoci už sa tí ľudia trošku miernejšie správajú aj v Bratislave. Ale predsa len sú ľudia, ktorí si neodpustia hodiť nejaký granát, alebo neviem čo, neboli zrejme na vojne. Takže ja len čakám, kedy utichnú tie dielobuchy, pozriem si nejaký film a potom si láhnem a teším sa, že už je to za nami, že už sme v novom roku, takže nejako špeciálne neoslavujem už. Nechodím na nejaké... Hovorím, pokiaľ nepracujem, a to sa mi darí už asi 6-7 rokov, že na Silvestra nechodím niekde. Lebo potom je zase ťažká doprava domov a podobne. Takže trávim ho naozaj veľmi pokojne.
Mám ešte kamaráta zo Záhoria, ten hovorí, a niekde je tam aj ostuda. Áno, je tam príliš veľa ľudí. V tých silvestrovských nociach. Ja som sa vždy bránil otázke typu, aké sú tvoje plány a sny do budúcna. Zdalo sa mi to veľmi klišovité. Každopádne, na tom prahu nového roku tie nejaké záväzky, plány a predsavzatia prichádzajú. Robívaš to aj ty? Ani veľmi nie, pretože v mojom veku to už nemá príliš veľkú cenu, ale tak ja som sa rozhodol, že nejak výrazne nepriberieme túto zimu. Čo sa ti podarilo? V lete sa mi podarilo bez nejakých veľkých problémov obmedzení zhodiť nejakých 8 kg alebo 7, čo je lepšia kvalita života, a odtedy sa mi podarilo pribrať asi kilo. Takže budem sa snažiť, tak toto ma teraz tak veľmi zaujíma, že akým spôsobom, že na nový rok, keď sa odvážim, v akej váhovej kategórii sa momentálne nachádzam. Takže to sú asi také jediné záväzky, ktoré si dávam. No a mám ešte, ja mám rozpísaný román, taký thriller, detektívku, mám už vydavateľa, tak budem sa tomu venovať, písať, pretože to je taká robota, do ktorej mi nikto nekecá, ako sa hovorí. Tu si píšem sám, bojujem so sebou, tak to by som bol rád, keby vyšlo nejako v marci, v apríli. No a snáď ešte, keby sme mohli robiť v tom rádiu, ten zábavník, hádam, by sme ešte potiahli nejaký rok, to je všetko. Veľké plány si už nedávam. Možno sa rysuje aj nejaký film, lebo mám scenár hotový, ozvali sa mi nejakí producenti, páči sa im to, ale to je, ako sa hovorí, hudba budúcnosti, to keby sa podarilo, tak až o 2 roky. No, tak to je veľká vec. No, lebo zaradiť do výroby to treba v roku 24 a vyrábať by sa to mohlo v roku 25. Ale keby som sa toho dožil, tak by som bol veľmi rád, pretože je to scenár z môjho detstva, to znamená aj z dediny, je z roku 1968 a je to komédia. Hmm. Aj prezradíš teda nejaký taký líniu dejovú, o čom by to celé malo byť? Je to takto. Keď si to prečítali producenti, tak povedali, že výborné, je to niečo podobné ako Obecná škola alebo niečo také, čo písal Zdeněk Svěrák. Takže mal by to byť taký pekný milosrdný humor. Pekný humor o našich rodičoch a o nás a o tom, že aj za toho komunizmu boli ľudia aj čestní, aj si pomáhali a tak ďalej, že nejako sme to vydržali. Tak je to také retro spomienka. Raz, ja si myslím, že ty máš právo v tejto chvíli odpovedať na túto otázku, pretože máš za sebou mnohé úspešné roky. Aká je tá naša slovenská natúra, keby si to mal nejak tak skrátke zhrnúť? Čo ja viem, no. Ja myslím, že my sme takí Taliani strednej Európy. Takí veľa nakričíme, veľa nasľubujeme, pohádame sa a nakoniec sa vždycky nejako pomeríme. Už sa pomeríme, no. Vedel by som povedať, že aj Romovia strednej Európy, že, lebo Taliani, ten temperament a tieto veci máme veľmi blízko. Vieme si dať aj popapuli, ako sa hovorí, vieme sa aj na smrť rozvadiť. Nakoniec aj to je v tom mojom scenári, v tom filme. Ale keď ide do tvojho, tak vieme potiahnuť za ten jeden koniec, hoci niekedy úplne na poslednú chvíľu sa vieme zachrániť. A myslím si, že takto je to najmenej tých 100 rokov, keď sme sa začali nejakým spôsobom zaraďovať do Československa ako slovenský nový vzniknutý národ. Takže máme obrovské nedostatky, ale máme aj veľa dobrých vlastností. No a to robí takú národnú mentalitu. Asi už lepší nebudeme, a ak tak možno o 100-200 rokov, keď už nebudeme my. Ja rozmýšľam, či to nepodhrám hymnickou skladbou. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. A to až na nový rok. To je taká symptomatická pre nás. Polnočná silvestrovská je, povedz, kde si včera bol? A tak dále, jak říkají bratši z Budějovic. Využijem tento čas, tento priestor a chcem ťa poprosiť o také silvestrovské, novoročné zároveň želanie pre všetkých poslucháčov a divákov OKA podcastu, pretože ja si myslím, že ty by si mal mať to právo to v tejto chvíli povedať. Si ma zaskočil trochu. Malo by to byť niečo vtipné, niečo múdre, nie také. Tak čaká sa to. Čo ja viem, ja som kedysi vedel taký verš, ale teda rád som ho opakoval, pretože nie je to môj výmysel, ale naozaj, že by som zaželal všetkým bohatým, aby sa vedeli podeliť s chudobnými, pretože chudobní nemajú v podstate nič, majú iba zdravie.
A zase bohatým by som želal, aby mali zdravie, aby mali dobré srdce. A teraz myslím naozaj, nielen politikov, pretože tí väčšinou rozdávajú z toho nášho spoločného. Ale naozaj ľudí, s ktorými sa stretávame, aby sme boli k sebe ohľadúplnejší, aby sme boli lepší, aby sme na seba napríklad netrúbili na cestách, aby sme nenadávali. Tolerancia nám chýba, myslím si. Pretože to je to hlavné. Keď sa prestaneme tolerovať, tak potom zvlčíme. A to by nebolo dobre. Takže nič viac a nič menej. Nasto, ďakujem krásne za teba, za tvoje slova, za to, že si a za to, že robíš tento svet lepším. Silno ti držím palce a prajem ti veľa zdravia, šťastia, radosti, entuziazmu a umeleckých nápadov v roku 2024. Ďakujem, lebo to budeme potrebovať všetci.